tejto hre budeme kresliť rôzne geometrické útvary jedným ťahom. Začíname s nejakou hviezdou, tak to bude easy, nie? Proste len pôjdem tak ako chcem. Áno, toto ešte bolo celkom ľahké. Wow, toto už bude asi ťažšie, nie? Kde by som začal? V strede? Môžem ísť, nie? Tieto bočné pôjdem najprv, takto. Teraz hore. To by má byť ľahké. Yes. Toto ešte bolo celkom ľahké. Ako spravíme toto? To musím najprv to stredné prejsť, nie? Takto. A, to je tiež ľahké. OK, máme tu niečo ťažšie. Ako pôjdeme? Ja si viem, môžeme ísť takto. Teraz sa vrátime sem. Áno, hejže, takto, takto. Sem už nemôžem ísť. Aha, už som sa zľakol. Tak to bolo easy. Toto sa zdá byť ľahké, ale možno to bude naopak práve že ťažké. Začneme tuto? Môžeme takto. Nie. Pôjdeme sem. Počkaj, áno, presne. Takto a takto. Pohodka.